Dnes ráno sa malo konať zasadnutie Rady Fondu na podporu umenia, na ktorom sa mala schváliť štruktúra podpornej činnosti fondu pre rok 2026, ktorá z uniknutých informácií mala byť veľmi likvidačná pre rôzne sektory kultúry. Rada zasadala, avšak náhle posunula štart zasadnutia o hodinu skôr. Verejnosť, ktorá sa o tomto posune stihla dozvedieť a prišla, nebola vpustená na zasadnutie a dokonca nebol funkčný ani stream z toho zasadnutia. Ústavný činiteľ som sa chcel prísť pozrieť na rokovanie, ktoré bolo riadne oznámené. Chcel som sa informovať. Nebolo mi to umožnené. Kvôli bezpečnosti. My nemáme bezpečnostnú službu na to, aby prezrela všetkých prichádzajúcich. Obávam sa. Je taká atmosféra, mňa už krtili to. Pokiaľ vy máte obavy o svoju bezpečnosť, tak sa môžete obrátiť na policajný zbor. Namiesto toho zatvárate dvere. Do zákona je to zasadnutie verejné. Nie ste streamovali rokovanie? Nie, bol stream aj záznam. Áno. Áno, a hovorím, že stream nešiel a záznam bude zavesený. Stream nebol, Áno, teraz som to vysvetlil. Áno, nešiel, čiže nebol stream. Áno, bol pokus a nešiel. Ja sa vám pýtam, prečo som nemohol prísť na riadne rokovanie rady? A čo ste sa chceli dozvedieť? Chceme sa dozvedieť niečo o štruktúre podpornej činnosti fondu na budúci rok, čo je základný dokument. Predpokladám, že môže zaujímať celú kultúrnu obec. Tu sa naozaj na vás obratili aj samosprávne kraje, aj mestá, aj samosprávy s tým, že chcú s vami konzultovať. Vy ste to proaktívne odignorovali. Ja som v živote nič podobné nezažil, ako som teraz zažil pán Noha. Ja kde prídem, sa so mnou snažia normálne, slušne komunikovať. Jedine tu som sa k vám akože dobíjal 20 minút. Tak My robíme preto, že ten geniálne nastavený fond bol nastavený na vopred určených žiadateľov. A to nie je pravda. Ja sám tomu Ja neverím. neverím tomu, že tomu verím. Prepáč. No ja som neúspešný žiadateľ. Vy ste si dali do štatútu, že najprv musia byť krátkodobé ciele, neboli, potom mali byť strednodobé ciele. Nič z tohto sa neudialo. Ste porušili vlastný štatút, vlastné pravidlá, ktoré ste si vy schválili. To, čo si ako rektorka uvedomujem, je extrémny odliv mladých ľudí zo Slovenska. Aj kvôli fondu na podporu nám odchádzajú študenti. Oni tu nemajú proste istotu a zázemie, že môžu rozvíjať svoj talent. Je to exodus mladých ľudí. Táto krajina proste nemá budúcnosť bez nich. Pán riaditeľa, teda kedy nám vysvetlíte tú... Nech sa páči, pani poslankyňa, nemala záujem o diskusiu. Po dnešnom rozhodnutí Rady Fondu na podporu umenia prichádza nová éra a kultúra prestáva byť taká, akú sme ju poznali doteraz. Vás, divákov a diváčky, prosíme o podporu, ktorú budeme teraz potrebovať viac ako kedykoľvek predtým. Prosím, poďte na podujatia, navštevujte kultúrne priestory.